Čaute, keďže sa nám blíži Halloween a mnohí ľudia majú tendenciu obliekať sa do peknejších alebo aj nie až takých pekných masiek, tak máme tu pre vás pár zaujímavých tipov na rôzne prevleky, masky, čo by sa vám mohli páčiť. Tip číslo 1, to je ruský gopník. Опа, опа, пидорас, рушит город мой хардбас. Тип число 2. Тактикул вояк. Атропу. Тип число 3. Самурай. Тип число 4. Лукострелец. A tip číslo 5, môžete byť sieravý prach, 5, ty vyzerajú úplne normálne, v pohode. Dúfame, že sa vám naše tipy na tieto masky páčili. Určite nám napíšte do komentu, ktoré je podľa vás úplne najtop. Poprípade nám môžete poslať fotky vašich minuloročných alebo masiek, ktorý si ich státe tento rok. Veľmi sa potešíme. A to je od nás všetko. A díky, čauko!